Ahojte, vítam všetkých priaznivcov OKR Moto. Máme tu taký super deň a super novinky na sezónu 2023. Nie je náhodou, sa volajú KTM 1290 Super Adventure. Po mojej lavici Esko, ktoré je viac určené na cestu, cestovanie po cestných cestách alebo asfaltových cestách, ale nezlakne sa ani terénu. No a veľmi dobre s ním môžete jazdiť aj na motokrosovej trati, dokonca aj s takými pneumatikami, ktoré sú v sérii na tomto motocykli. No a po mojej pravici moja obrúbená 1290 Super Adventure R, určená viacej do terénu. No a porozprávali by sme sa trošku by som vám predstavil rozdiel medzi týmito motocyklami, aký je tam rozdiel, čo tam je za rozdiel. No a uvidíte, aj vy posúdite a možno vám pomôžeme v tom vašom vyberaní alebo výbere v tých vašich motocykloch. Začnem touto S-kovou verziou, ktorú vidíte, ja si myslím, super nádhernej strieborno-bielo-oranžovej kombinácii. Je to taká kombinácia, ktorú som si vysníval ja pre seba, čiže vidíte tu nádherné oranžovo-čierne sedadlo, ktoré je určené síce viacej do terénu, ale je také pohodlné gelové, veľmi dobre sa s ním presúva dopredu, dosadu, čo hlavne využite tí, ktorí sa viacej budete presúvať v teréne alebo na nejakých šotolinových cestách. Musím sa pochváliť, že takéto sedadielko som mal skorej ako Chris de Burch, ktorý je ambasádorom týchto motocyklov, no a určite jazdí trošku lepšie ako ja. Ale ja si myslím, že nie to je dôležité, že kto je ako dobre, rýchle a super špeciálne jazdí na týchto motocykloch, ale to je veľmi dôležité, aby ste si jazdu užili, mali z toho obrovskú radosť. Ja si myslím, že jazda na motocykli je taká najlepšia, najfantastickejšia vec na svete, alebo aspoň pre mňa, možno aj pre vás niektorých tu. Niečo najlepšieho na tomto svete a nič lepšieho a slobodnejšieho neexistuje. Je to fantastická vec, keď si potrebujete vyvetrať trošku hlavu, trošku zabudnúť na ten každodenný stres a ten zrýchlený životný štýl, ktorý nás v podstate každý deň obklopuje okolo. No a tieto motocykle, to je niečo super dobrého, aby ste si trošku vyčistili hlavu a užili si ten každodennú radosť, alebo v podstate tú krátku chvíľu, keď si viete pre seba ukradnúť ten voľný čas a viete ho využiť tak, ako by ste ho chceli. Čiže motocykel upravený, vysnívaný podľa mňa, podľa OKR Moto, podľa mojich a našich 47-ročných skúseností, vždy dávame výfuk, na tomto je konkrétne výfuk Aerov, ktorý má nejaký zvuk. Ak sa prihlásite na odber videí OKR Moto, alebo budete sledovať nebodaj OKR Moto, tak tam si ho môžete vypočuť, aký má tento zvuk, vlastne výfuk zvuk. Prípadne sme ho pre vás porovnali aj s našim dvorným a obľúbeným Akrapovičom, takže ak máte chuť, volajte, hlasujte, ktorý má lepší zvuk. Na týchto modeloch 1290 Super Adventure S chýbajú padacie rámy. Ja som ich tam doložil. Niektorému zákazníkovi sme montovali aj v čiernej farbe. Ja osobne si myslím, alebo mne sa osobne viacej páči oranžová farba. Dopredu neuvidíte, ale ak zavoláte do OKR Moto alebo si pozrete OKR Moto, či už na web stránke okrmoto.com alebo na Facebooku OKR Moto, tam určite nájdete kopec fotiek, kde si môžete pozrieť také plastové, oranžové, fajné, krásne chladiče. Plasty, ktoré chránia vaše chladiče pred poškodením. Ak si pozrete po mojej pravici model R, tak ten tieto doplnky má, ale oštel by som ešte pri tomto motocykli S. Je to v podstate taký náš najpredávanejší motocykel, ktorého predávame oveľa viacej ako toho modelu R. Neviem, čím je to spôsobené, asi možno tým, že je o 1000 eur lacnejší ako model R po mojej pravici. Čiže možno, že tých 1000 eur je pre vás dôležitých. Žijeme v takom elektronickom, trošku obrátenom svete. No a tento motocykel je taký super elektronický, niečo ako počítačová hra,
Čiže máme tu strašne veľa elektroniky, čiže tento motocykel, dá sa povedať, že kvázi jazdí už sám od seba a ten pilot je tu na to, aby to občas kontroloval, alebo sa viezol na chrbte alebo na sedadle tohto nádherného motocykla. Čiže máme tu kopec všelijakých elektronických programov, máme tu radar v prednom svetielku. Podľa toho radaru tento motocykel bude jazdiť za tým vozidlom podľa toho, ako si to vy nastavíte, čiže krátkej vzdialenosti, strednej vzdialenosti alebo v dlhej vzdialenosti. No a vy nemusíte nič robiť, len sedieť na tomto motocykli. Ak pôjdete s ním na dlhšie výlety, povedzme do Albánska alebo ešte ďalej do Turecka, tak máte tu tempomat, tam si nastavíte v podstate požadovanú rýchlosť presunu na diaľnici, čo je v podstate veľmi únavná a veľmi monotónna a nudná záležitosť, ale vždycky tých prvých 500-600 km sa potrebujete niekde na tej diaľnici presunúť na nejaké zaujímavé miesta. Samozrejme, ak nechodíte do OKR Moto, lebo tu sadneme na motorku a za nejakých 150 metrov už jazdíme v zaujímavom teréne a na zaujímavých a veľmi krásnych miestach. Čiže ak chcete jazdiť krátko a super dobre, tak príďte do OKR Moto a kontaktujte nás. Či už máte záujem o takéto nádherné motocykle alebo o dobrodružnú jazdu. Vrátil by som sa k spomínaným programom. Tento motocykel má elektronické pérovanie, ktoré si viete nastaviť v tom programe TechPack. Buď si dokúpite celý konkrétny program TechPack, kde je viacej všelijakých elektronických vymožeností a možností. No a súčasťou tohto programu je program Suspension Pro. Čiže s týmto programom si viete špeciálne a super dobre nastaviť tento motocykel podľa svojej váhy, lebo tam si naklikáte podľa tabulky predpätie a kliky, okolko sa má v podstate ten motocykel pritvrdiť alebo znížiť. Keď si nedokúpite tento TechPack program alebo Suspension Pro, môžete tento program a toto nastavenie čiastočne využívať, ale nebude to celkom fungovať. Keď vyskúšate rozdiel s tým programom Suspension Pro a bez toho programu, príde na to, že vám to bude určite chýbať. Súčasťou toho TechPacku je aj taký program, že pohýnanie do kopca. Je to niekedy fantastická vec, hlavne keď máte nejakú obrovskú batožinu, prípadne nejakú ladvinku alebo spolujazdkyňu vzadu. Čiže vtedy sa pohnúť do kopca, aby ste sa neposunuli dozadu, je takisto fantastická vec. Keď budete jazdiť o samote a sám, možno, že túto elektronickú vymoženosť nevyužijete, ale ja si pamätám na tie svoje začiatky v autoškole, keď sme sa postavili do kopca, mal som zaradiť jedničku, držať ručnú brzdu a ešte sa aj pohnúť do kopca tak, aby mi auto nezdochlo, tak bola to nesmierne ťažká úloha. Toto všetko dneska momentálne už elektronika vyrieši za vás, len si musíte dokúpiť program TechPack alebo v podstate ten Hold Hilt program, ktorý vám pomôže sa pohnúť do kopca. V tomto programu TechPack je ešte jedna fantastická výmoženosť, že keď jazdíte po diaľnici a neboda je nejaká zápcha alebo nejaká nehoda a vy začnete strašne intenzívne brzdiť, tak vám tie elektronické alebo blinkre začnú tak špeciálne a vyslovene blikať a upozornia na to, že vy veľmi aktívne brzdíte alebo veľmi intenzívne brzdíte. Čiže budú takto tí ostatní účastníci cestnej premávky informovaní o tom, že sa stala nejaká vec a že vás majú vidieť. Čiže toto je taký bezpečnostný program, ktorý nestojí až toľko veľa. Čiže ak vám záleží na tom vašom živote alebo na tom vašom zdraví, určite je dobré to tam mať a dokúpiť si ho. Zabudol som spomenúť v tom Suspension Pro programe, že čiže máte tu aj rôzne možnosti nastavenia. Viete si dvíhať motocykel hore, dole, môžete ho mať v základnej polohe, môžete ho v podstate zdvihnúť, znížiť. Napríklad to zníženie je fantastická vec pri nastupovaní alebo pri tom pohýňaní, lebo tak určite, alebo možno skoro dočiahnete obidvoma nohami na zem s týmto motocyklom.
Súčasťou tohto tech rally alebo tech paku je rally program. Rally program je taký najvyspelenejší a najsilnejší program, alebo vtedy je ten motocykel, povedal by som, skoro otvorený, alebo tak by som povedal, že najmenej elektronicky sofistikovaný otvorený, lebo tieto motocykle sú strašne silné, majú 160 koní a váhu 220 kg. No a ja si myslím, že keby neboli tieto všelijaké elektronické programy, tak by jazdu na týchto motocykloch zvládol alebo zvládlo strašne málo ľudí. Ale sú nádherne sofistikovano elektronicky utlmené a na takýchto motocykloch, aj keď majú 160 koní, zvládne ich každý, v podstate aj malé dieťa, lebo sú veľmi, veľmi dobré a v podstate zvládnu tú jazdu za vás. No a v tom rally programe si viete nastavovať veľa vecí, napríklad aj pomoc trakčnej kontroly, koľko vás má pustiť driftovať. Viete si tam pustiť aj to, aby ste mohli s týmto motocyklom jazdiť po zadnom kolese, lebo v normále vás v podstate elektronika vždycky udrží na ceste. Tieto motocykle majú aj náklonové ABS-ka, ktoré spolupracuje s týmito elektronickými systémmi, čiže to ABS-ko v podstate bude pracovať, aj keď budete mať tú motorku naklonenú. Tieto elektronické vychytávky najviac pocítite, alebo ich prácu uvidíte na tom displeji najviac, keď budete s nami jazdiť na okruhu, či už na nejakom normálnom okruhu ako Slovakia Ring, alebo motokárovom okruhu ako Palot Ring, kde chodíme aj my jazdiť. Čiže tam uvidíte, že máte motorku v náklone, brzdíte a tie brzdy vás v podstate podržia. Alebo chceli by ste ísť, pridať plný plyn, tá motorka sa nedvihne na predné koleso. No a darmo pridávate plný plyn, tá motorka v podstate primerane a podľa nejakých prepočítaných elektrických vzorcov plynule reaguje. No a ja som konkrétne zbadal, keď som jazdil na podobnom takomto motocykli na palotringu, že najlepšie sa jazdí na asfalte s takýmto motocyklom, keď máte danú plnú trakčnú kontrolu. No a keď chcete v Belciach na motokrosovej trati skákať ľavice s takýmto motocyklom, tam si musíte úplne ubrať tú trakčnú kontrolu, ktorá sa nastavuje od jednotky po deviatku, čiže na motokrosovej trati na skok alebo na skákanie ľavíc tam si dáte jednotku alebo najmenšiu pomoc tej trakčnej kontroly. No a keď chcete jazdiť na okruhu ako palotring, tam si dáte tú deviatku, tak to funguje najlepšie. Čiže toľko to zhruba alebo obšírne o tomto u nás na Slovensku najviac predávanom motocykli, aj keď ja osobne myslím, že je to niečo ako počítačová hra a pre mňa je to niekedy strašne veľa a na to, aby ste zvládli také super dobré alebo konkrétne nastavenie tých tlmičov, aby to aj veľmi dobre fungovalo alebo aby to fungovalo v podstate podľa vašich požiadaviek, na to potrebujete minimálne nejaké 2-3 vysokoškolské tituly alebo v podstate deň, noc, 3 mesiace študovať tie tabulky. Čiže ja osobne si myslím, alebo som mal taký pocit, aspoň v roku 2022, alebo do roku 2022, no samozrejme každý rok skúšam tieto nádherné a super dobré motocykle, že pre mňa je tento motocykel, alebo R-kový motocykel, taký najkomfortnejší, aj najlepší. No a možná, že aj z tohto hľadiska ovládania trošku aj jednoduchší, lebo nie je to taká počítačová hra, kde potrebujem v podstate furt meniť alebo stále niečo riešiť, že no teraz som išiel na plnej ceste, teraz si dám offroad program, teraz si dám offroad nastavenie ABS, teraz si dám offroad nastavenie tlmičov, to len v podstate idem, jazdím. Samozrejme môžem si vyberať z tých elektronických programov, ktoré má aj S-kový model, čiže keď jazdím počas dažďa, tak tam mám dažďový program. Keď jazdím v offroade, tak tam mám offroadový program. No a samozrejme ten rally program je taký univerzálny, dá sa využiť všade. No a už len si nastavujem tie pomoci tej trakčnej kontroly podľa toho, či chcem skákať ľavice, alebo nechcem skákať ľavice, alebo jazdím po asfalte. Čiže taký najuniverzálnejší a najlepší program pre mňa, aspoň za mňa, je ten v podstate rally pack. No a ideme porovnať, budeme testovať a skúšať tieto nádherné motocykle a potom, keď budeme mať nejaké konkrétne skúsenosti alebo budeme mať nejaké skúsenosti
z porovnania týchto motocyklov určite vám poviem, ktorý je lepší. Momentálne v podstate asi zatiaľ to R-ko, ale uvidíme, možná, že sa mýlim. Možná, že si spojazníme TechPak na tom druhom motocykli a tamto pérovanie bude lepšie a komfortnejšie. Nechajme sa prekvapiť. Čiže čakáme už len na vás, aby ste sa pripojili na YouTube a pozerali OKR Moto. Alebo vás chceme poprosiť, prihláste sa na odber videí OKR Moto. Sledujte tie najnovšie videá. Sledujte OKR Moto. Som rád, že ste tu boli s nami. No a nezabudnite na to, v našej kamennej predajni OKR Moto, jedinke na Prištúrove. Sú takéto nádherné motocykle k odberu, či už nové, alebo málo jazdené, vo veľa lepšej cene, čiže chýbate už len vy, motorky, a my sme tu pre vás už vyše 20 rokov. Ahojte.